Je skoro. Odstupíš? Neodstupím. Ty si myslíš, že si o tom Evu koupíš za 10 tisíc? Eva je moja. Já si ji nepotřebuji kupovat. Ale ty si mrdý, co to nevíš pochopit, blázon! Co teraz? Veď on zomrel! Vráť sa k němu. Matka, to nie. Vráť sa k môjmu synovi. Zaškoď ma. Nech je všetkému koniec. Som matka. Chcem len svoje deti, nič iné. Šťastie.